Nová štúdia nám znova potvrdzuje to, čo som hovoril niekoľko rokov dozadu, keď som robil toto video ohľadne kardionálačno a chudnutia. A to je to, že kardionálačno není vôbec efektívnejšie na spalovanie tuku. Ľudia si zamieňajú pojmy a to je spalovanie, respektíve oxidácia tuku počas nejakej aktivity a reálna redukcia tuku z tvojho tela. Ide o to, že ak si nálačno, tak áno, oxiduješ počas tej aktivity viacej tuku, čiže využívaš viacej energie z tukových zásob, ako niekto, kto sa naje a využíva možno viacej sacharidov na poháňanie tejto aktivity. Lenže na konci dňa, ak neskončíš vo väčšom deficite ako tí ľudia, ktorí robia kardio po jedle, tak viac redukcie tuku zo svojho tela neuvidíš. Ak viacej tukov oxiduješ počas aktivity, menej tukov budeš oxidovať už počas dňa a zase naopak, ak počas aktivity oxiduješ veľa sacharidov. Tie ďalšie sacharidy, ktoré príjmeš, nebudú uložené do tuku, ale pôjdu na obnovu glykogénu. Tvoje telo bude viacej musieť tým pádom na zvyšok energie siahať z tukových zásob, čiže na konci dňa sa to pekne vybalancuje. A ešte je tu proste niekoľko mechanizmov, ktoré súčasne fungujú v tvojom tele, ktoré tak či tak, ak by aj sa preukázali, že teoreticky by to mohlo fungovať takto, tak jednoznačne to tak nefunguje, pretože máme na to XY štúdií. aj v tejto metaanalýze niekoľkých štúdií, proste, ktorá pozerala presne na to, či je kardio pojedle efektívnejšie ako kardio nalačno, tak jednoznačný konsenzus je to, že totožné chudnutie v oboch skupinách. No ale poďme naspäť k tej štúdii a tu teda zobrali 30 obezných chlapov a dali im 5 krát do týždňa robiť kardio. Jedna skupina bola, že to robili nalačno, druhá skupina bola, že hodinu poradka išli robiť to kardio. Štúdia trvala 6 týždňov a následne výsledky veľmi prekvapivo <laughs> ukázali, že obe skupiny zredukovali výrazne hmotnosť, avšak nebola jedna lepšia ako druhá. Taktiež obe skupiny zlepšili svoje profily lipidov a krvné výsledky, čo znova naznačuje to, že nejaký extra benefit, či to robíš po jedle alebo nálačno tam nebude. Išlo o to, že zhodili tú nadbytočnú hmotnosť a to je to, že im to upravilo a pomohlo zlepšiť ich zdravotné indikátory. To je to, čo hovorím stále, že bez ohľadu na to, akým spôsobom sa ti podarí zbaviť obezity alebo teda nadbytočných kýl, je totálne jedno, aké pomôcky na to použiješ, pretože to, že sa zbaviš tej obezity, ti prinese tie benefity, ktoré hľadáš. Čiže akokoľvek sa rozhodneš to kardio vykonávať, zjavne je to úplne jedno. Podstatné je, že zredukuješ tú hmotnosť. No a taktiež ešte mnoho ľudí sa obáva výrazne vyššieho apetítu počas kardia nálačno alebo teda po skončení toho kardia nalačno A to sa v tejto štúdii neukázalo. Obe skupiny vykazovali plus minus rovnaký apetít. Ale znova, toto je niečo, aj celkovo téma apetítu je veľmi individuálna. Čiže áno, v priemere možno, že by sa dalo povedať, že není tam rozdiel, ale ty sám rozhodne vieš a poznáš určite veľa ľudí, ktorí ti povedia, že Vtedy mám hlad a ty sa začuduješ, že jak môžeš mať vtedy hlad ja vôbec. A on sa zase začuduje tebe, jak ty môžeš mať vtedy hlad, keď ja vtedy vôbec nemám. Ide o to, že apetít a taký ten subjektívny pocit nasýtenia je veľmi individuálna vec, ktorú si každý musí na sebe odsledovať a ak vieš, že kardio nalačno ti nerobí dobre skrz to, že potom si brutálne hladný a nevieš sa dožrať, tak vyskúšaj robiť to kardio po jedle a možno tvoj problém totálne zanikne. No ako som teda spomínal v úvode videa, výsledky tejto štúdie taktiež idú ruka v ruke s tou metaanalýzou viacerých štúdií a teda vždycky to konec koncov spadá k nudnému calories in versus calories out, čiže kalorický príjem versus kalorický výdaj. Ak si v deficite chudnúť budeš bez ohľadu na to, akým štýlom kardia sa rozhodneš tento deficit dosiahnuť. Chcel by som vám však aj do praxe dať nejaké body, ktoré si z tohto zobrať a to je teda to, že v praxi či budeš robiť kardio na alebo pojedlen. V kontekste chudnutia je jedno. Vyber si ten štýl kardia, ktorý tebe pasuje, rozhodne, či budeš robiť kardio nalačno, je úplne v pohode, či ho budeš robiť po jedle, je úplne v pohode. Poznám x ľudí, ktorí si nevedia predstaviť s plným žalúdkom ísť na kardio a taktiež poznám x ľudí, ktorí si nevedia robiť kardio na lačno a potrebujú mať niečo v tom žalúdku. Čiže toto je viac menej len o osobitnej preferencii, ty si výber, ktoré ti vyhovuje, len vec to, že jedno není nadradené druhému. Ďalej, čo sa týka aj kontextu silových tréningov. Rozhodne kardio dávať až po silových tréningoch, pretože ak je pre teba priorita budovať silu a svaly, potrebuješ väčšinu svojho výkonu sústrediť práve na takýto tréning. Ďalej, ak sa rozhodneš robiť vysokointenzívne kardio alebo kardio dlhej dĺžky, že to bude trvať naozaj dlhú dobu, v priemere platí, že ak to bude pojedle, podáš lepší výkon. Znova je to možno individuálne, hovorím o priemere populácie a znova je to taký ten príklad, že ak by som mal staviť prachy, tak stavím na skupinu, ktorá bude toto kardio robiť po jedle, ako na skupinu, ktorá to bude robiť nalačno. Ale teda osobitná preferencia rozhodne je na vrchole tohto rebríčka. Takže na budúce, ak niekde nájdeš článok, alebo ti niekto bude tvrdiť, že kardio nalačno je ten zázračný hack, vďaka ktorému schudneš všetky tie tvrdohlavé tuky z tvojich bokov a zo spodku chrbta, bohužiaľ zastavil sa v roku 2005, kedy sme tomu ešte verili a nemali sme dostatok vedomostí na to, aby sme zistili, že to tak není. Takže ja dúfam, že som niekomu vysvetlil, objasnil. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu.